4 roky si to ideme proste, vieš, že to je že úplná pičovina sprostá, že milujeme to, že keď napríklad hráme padel a niekto dá na piču loptičku, tak ja len zakričím pekné kvety, vieš. že proste, že to tak u nás to strašne zľudovelo, vieš, že keď je, že keď koľko je to, že 40-30, tak ja hneď zakričím len poď ma cícať, vieš. Že proste ideme si to, že hrozne, no a napadlo ma to, že ty koko dám to do treku a začnem proste refrén, že pekné kvety, ale ne, vieš, lebo my si pekné kvety hovoríme miesto poď ma cícať, vieš. Keď chceš niekomu povedať poď ma cícať, tak nepovieš poď ma cícať, ale povieš pekné kvety. Jasne. A on už chápe, čo od neho chceš, že je úplný kokot.